V nedeľu už išlo do tuhého. Žilinčania privítali priameho konkurenta v boji o 5. priečku hráčov Iskry Petržalka. Žiaľ, výkon proti Karlovke už domáci hráči nezopakovali a svojou hrou sklamali. Dnešný zápas to bolo zase úplný opak oproti včerajšku, keď dnes sme jednoznačne chceli a pomýšľali sme na víťazstvo, ale bohužiaľ ten prístup náš bol tragický, koncentrácia bola niekde na bode mrazu a sme zaostávali vo všetkých činnostiach, dokonca aj v behaní. Takže tam nie je čo riešiť. Basketbalisti Akademiku Žilinská univerzita Žilina prehrali s Iskrou Petržalka 64-77. Za domácich nastrieľal najviac bodov opäť Rožánek. Celkovo ich bolo 17, teda o 2 menej ako proti Karlovke. Za hostí bol najúspešnejším strelcom 20-bodový Ciho. Od začiatku sme hrali zónu celý zápas. V prvom počase Žilina nebola schopná do toho nič vymyslieť. V druhom počase postavili zónu, trošku nás pribrzdili, ale dali sme hneď na začiatku trojky. Potom sme mali takých hluchých 5 minút a nakoniec sme si ustrážili víťazstvo a skvelá práca, vyhrali sme o 13 bodov. Na stretnutie s Petržalkou sa prišla pozrieť aj manželka trénera Akademiku Žilinská univerzita Žilina Slávka Bučáková.